Maťo, potrebujem od teba pomoc. Spolužiačka chce so mnou strašne spať. Čo si o tom myslíš? Akú polohu odporúčaš? Počkaj, hneď ti poviem tu kokot, hneď ti poviem. Poloha. Daj piče veľkú kameru. Takto ho zdrapíš za vlasy a že... No. Jednoznačne, nebavme sa o žiadnej inej. Jednoznačne. No, zapôsobíš na ňu mega. Zapôsobíš na ňu asi tak, keby si donesol kyticu zo 100 ruží, nebavme sa ani. Vždycky som tak zapôsobil, takže budeš to aj ty zapôsobovať tak. A čo si o tom myslím? Perfektné, perfektné. Väčšinou je to tak, že proste spolužiaci chcú so spolužiačkami spať, ale keď chce spolužiačka spať so spolužiakom, perfektné, ťahaj za ňu! Ešte teraz! Chytro! No. Čo ti... Kurva, na to ide povedať? No. Na piče... Toto bude na YouTube, prostá opláš sa. Sorry Maťo, je to na YouTube. Spam Kappa 123. Zapíš za vlasy a že... No.